Lejnová opäť na čele EÚ. Vlastenci bijú na poplach. Európska únia sa opäť otriasa v základoch. Ursula von der Leyenová, kontroverzná politička, známa svojimi radikálnymi názormi, bola znovu zvolená do čela Európskej únie. Tento krok vyvolal vlnu pobúrenia medzi vlasteneckými politikmi. Vrátane slovenského europoslanca Milana Uhríka. Citujem. S vlastencami vytvárame proti nej opozíciu. Vyhlásil Uhrík bezprostredne po oznámení výsledkov voľby na sociálnej sieti. Frakcia suverenistov, skrátke ESN, ku ktorej patrí aj Hnutie Republika, jasne odmieta Lejnovú. Podľa Uhríka je táto žena zodpovedná za 5 rokov kríz v Európe. Ahojte, dobrý deň, pozdravujeme z Európskeho parlamentu Štrásburgu, kde bola pred malou chvíľou, bohužiaľ, opäť zvolená predsednička Európskej komisie Ursula von der Leyenová. Ursula von der Leyenová, ktorá je zodpovedná za krízu, ktorej sa Európska únia, celá Európa aj Slovensko nachádza posledných 5 rokov. Tá Leyenová, ktorá je tvárou migračnej politiky, dúhovej politiky, zelenej politiky, sankčnej, vojnovej a všetkej tej destruktívnej politiky, ktorá ničila Európu posledných 5 rokov, je znova predsedničkou Európskej komisie. Bohužiaľ, aj kvôli hlasom progresívcov, socialistov, liberálov a zelených. Leyenová v príhovore hovorila o tom, že chce pre svoje budúce funkčné obdobie ešte viac peňazí na to, aby mohla financovať ešte viac zbraní, aby mohla vytvoriť európsky protiraketový štít, aby mohla vytvoriť štít nejaký na obranu demokracie, že vraj, to znamená štít na boj proti dezinformáciám, proti tzv. Extrémistom, jednoducho štít na cenzurovanie iných politických názorov. Bohužiaľ, Leyenová bola jedinou kandidátkou na predsedničku Európskej komisie, čo výrazne prispelo k jej znovu zvoleniu. Za to, že bola jedinou kandidátkou, môže, a to si povedzme na rovinu, čiastočne aj vláda Slovenskej republiky, ktorá ju prostredníctvom Petra Pellegriniho na zasadnutí Európskej rady, na rozdiel od Viktora Orbána alebo talianskej premiérky Meloniovej, podporila. Myslíme si, že Slovenská republika sa mala postaviť buď za o mnoho lepšieho kandidáta, alebo radšej nepodporiť nikoho ako práve Leyenovú. Nasledujúcim krokom bude voľba eurokomisárov, ktorá sa bude konať v septembri. Môžete sa spoľahnúť, že za Hnutie Republika a frakciu Európy suverénnych národov nepodporíme žiadneho liberálneho alebo progresívneho kandidáta a ani Maroša Šefčoviča, ktorý dnes verne stál po boku Leyenovej, keď vchádzala do rokovacej sály na to, aby bola opätovne zvolená. Držme si palce, bojujme za Slovensko, bojujme za Európu a držme ako vlastenci všetci spolu.